určite pozitívne, pekné a ako hovorím, jeden z najkrajších momentov v kariére. Unikátní kousek se v ročníku 2014-2015 povedl Marku Bakošovi. Slovenský útočník na podzim válčil v dresu plzeňské Viktorie a pomáhal jí v útoku na čelo tabulky. Pak ale ztratil místo v sestavě a v zimě přestoupil do Liberce, s nímž prožil úspěšnou jízdu domácím pohárem. Na konci sezóny se tak mohl radovat ze 2 cenných vavřínů. Plzeň totiž skutečně dokázala vyhrát ligový titul, na němž měl Bakoš svůj podíl. A také Liberec své pohárové tažení dotáhl do úspěšného konce. Jeden z nejlepších cizinců v historii naší nejvyšší soutěže je tak jediným hráčem, který během jedné sezóny získal 2 trofeje se 2 různými kluby. No tak tá sezóna minuloročná bola taká turbulentná, pretože začal som v Plzni, dá sa povedať, dal som gól hneď v prvom kole, myslel som, že sa to všetko bude vracať pomaly do tých starých kolají, ale čo sa týka mňa, prišla nejaká zmena, prestal som hrávať a tak, takže prišiel som do Liberca, kde som hľadal novú nejakú výzvu a nové ciele, ktoré sa nám nakoniec podarilo, keď zoberiem koniec sezóny, tak podarilo sa to splniť. Druhý taký cieľ bolo víťazstvo v pohári, aj keď tam som si myslel, že budeme to všetko tlačiť na tú záchranu a to víťazstvo v pohári by bol taký bonus, tak nakoniec sa to splnilo a končili sme sezónu ako víťazi pohára a to bolo pekné a zahodila sa tá sezóna trošku tak za hlavu. Oslávili sme to patrične a čo sa týka Plzne, tak samozrejme tam sú skúsení ľudia, ktorí si oslavy vedia užiť a či sú to hráči alebo okolie tímu. Takže samozrejme aj tam som na pozvanie klubu prišiel a bol som teda samozrejme rád, že si na mňa spomenuli a že nezabudli, že som pred pol rokom ešte hájil farby Plzne a že som bojoval za to, aby Plzeň bola majster, takže nakoniec som bol rád, že ma tam prijali, aj keď hráča druhého týmu už.